Takže vážení priatelia, ďakujem vám za prejavenú dôveru, ktorú ste vložili do Tatranského okrašľovacieho spolku a ďakujem, že ste si pozreli dnes toto video. Moje meno je Paťo Kolesár a som výkonný riaditeľ Tatranského okrašľovacieho spolku. V dnešnom prvom videu by som vám rád predstavil plán práce na rok 2014. Okrem iného novinkou budú tieto videoblogy, ktoré vám budeme prinášať čo najčastejšie s najnovšími informáciami, ktoré budú rozdelené na také dve hlavné skupiny. Jedno video bude informačné, také ako teraz, že si sadnem ja alebo naši spolupracovníci a budú vám hovoriť o projektoch, a druhé bude ad hoc, buď z terénu alebo pri nejakej príležitosti. V roku 2014 sa chystáme urobiť takých 5 základných projektov. Chceme rozbehnúť rehabilitačnú stanicu pre zdravé vtáky, ktorú sme plánovali už pred 2 rokmi na našej farme. Farma zatiaľ stojí, takže sa budeme snažiť to umiestniť niekde na Kežmarských Žlaboch alebo v Tatranskej Lomnici, respektíve niekde na území mesta Vysoké Tatry od Starého Smokovca na východ. Okrem toho by sme chceli spustiť múzeum lanovky Wiesner a múzeum doktora architekta Jurkoviča, ku ktorému taktiež by sme pripojili kúpu pôvodnej kabiny a jej zavesenie v Tatranskej Lomnici na stĺpe číslo 1 pri Grand Hoteli Praha, odkiaľ kedysi lanovka štartovala. Ďalej by sme chceli zlepšiť náš web, respektíve celý ho prestavať, urobiť úplne nový. Mal by sa tam nachádzať nejaký e-shop, kde by sa predávali veci, ktoré bežne používajú naši dobrovoľníci, a takto by sme prispeli k lepšiemu materiálnemu zabezpečeniu dobrovoľníckeho projektu. Pracujeme na komunikácii s dobrovoľníkmi a s ľuďmi navonok, takže stále sa na tom máme čo zlepšovať. Okrem toho partia Kežmarčanov v novembri prišla s tým, aby sme v Kežmarku začali vymýšľať nejaký archeoskanzen. Neviem, či viete, ale v Kežmarku sa nachádza neolitické hradisko, najväčšie v strednej Európe, a taktiež sa tam našli nejaké obetné alebo posvetné kamene z praveku, takže bolo by fajn to nejakým spôsobom obnoviť. Čo sa týka našich dvoch základných hlavných projektov, ktoré momentálne prebiehajú, je to galéria Encián a rekonštrukcia budovy Encián na Skalnatom plese. Tam nás, ako som už hovoril, by sme chceli spustiť múzeum lanovky a múzeum doktora architekta Jurkoviča. Okrem toho nás čaká rekonštrukcia kúreňa, rekonštrukcia odkvapov a asi vyzerá to tak, že asi aj strechy. Uvidíme, koľko budeme mať peniazy tohto roku, 2%, keďže celú rekonštrukciu zabezpečujeme z týchto zdrojov. V rámci projektu Tatranskej dobrovoľníckej služby tam priebežne sa budete dozvedať informácie a hlavné heslo naše interné, v ktorom sa riadíme my. Zatiaľ nejde na vonok, je nejaká vyššia kvalita práce odvedenej a vyššia. To nie je len odpracované v teréne, ale aj našej práce voči dobrovoľníkom. A také dve novinky, ktoré chceme tohto roku spustiť, sú to terénni pracovníci, ktorí by mali byť odchovanci z detských domovov, keďže sa nám táto spolupráca osvedčila na galérii Encián pri rekonštrukcii. A druhou je rozbehnutie medzinárodnej spolupráce, kde sa zameriavame najmä na V4 a Taliansko. Takže dúfam, že nám budete držať palce, budete s nami komunikovať a bude vás čo najviac. Ďakujem.